Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán predsedajúci. Drahí kolegovia, milé kolegyne, ešte mi nikdy nebolo pri tomto rečníckom pulte tak ťažko ako teraz. Ani vtedy, keď ma tu homofóbne šikanovali a vykazovali podpredseda Danko či podpredseda Gašpar. Vtedy totiž ubližovali len mne a ja som sa s tým nejako vysporiadala. Ale táto novela ústavy ubližuje nielen mne, ale aj mojej dcére, mojej rodine a 10 000 ľudí na Slovensku. Konkrétnym mamám, konkrétnym otcom, konkrétnym synom, konkrétnym dcéram, konkrétnym starým rodičom, bratom a sestrám. A nielen to, chystáte sa rozvrátiť to, čo od zrodu Slovenskej republiky tvorí jej základný kameň. Ochranu ľudských práv. Ich dôležitosť a potrebu nám ukázala druhá svetová vojna, ale aj komunistický režim. Neustále nám ochrana ľudských práv pripomína potrebu ľudskosti. Ochrana ľudských práv je pre nás záväzkom. Byť lepšími, citlivejšími. Chráni aj tých najzraniteľnejších. Aj tých, ktorí sú odkázaní na vôľu väčšiny. A pripomína nám, kam až vie zájsť zlo, keď mu nič nestojí v ceste. Sme v druhom čítaní v rozprave o novele ústavy, ktorá má prepísať doterajší demokratický základ Slovenska. A nedá mi nespomenúť, že my ani v tomto momente nevieme, aké má byť presne finálne znenie, ktoré máme schvaľovať, o ktorom rokujeme. V tomto pléne sa má o pár hodín meniť ústava, základný zákon našej krajiny. A my tu máme pozmeňujúce návrhy, ešte možno nejaké prídu. Niektoré boli predložené pred 3 dňami, niektoré dnes, ktoré neprešli ale že žiadnou odbornou diskusiou, žiadnou verejnou diskusiou. Zásadným spôsobom meniť ústavu pozmeňujúcimi návrhmi bez akejkoľvek odbornej verejnej diskusie. To je taká neúcta k našej ústave. Absolútna neúcta. A to celé len počiarkuje zlý úmysel, ktorý je za celou touto snahou, ktorú začal premiér Robert Fico, s cieľom odpútať pozornosť od rozvratu našej krajiny a rozvratiť aj opozíciu. Dve pohlavia, to je marketingový slogán, nič iné, ktorý Robert Fico šikovne vymyslel pre túto novelu ústavy, ktorej skutočnou podstatou je snaha vytrhnúť nás z medzinárodného systému ochrany ľudských práv a pritiahnuť nás viac k Rusku. Rovnako ako útokmi proti mimovládkam, obmedzovaním prístupu k informáciám, rozvratom kultúry, obmedzovaním zhromažďovacieho práva, rozkladom právneho štátu a rozvratom boja proti korupcii. To všetko ste už stihli a toto je len ďalší krok na tejto ceste. Chcete rozbiť nádej na demokratickú budúcnosť Slovenska bez Roberta Fica a vlastne nádej na demokratickú budúcnosť Slovenska vôbec. A teraz k samotnému obsahu. Novela ústavy nás chce Robert Fico vytrhnúť z medzinárodného systému ochrany ľudských práv, ako som už spomínala. To, čo je od vzniku Slovenskej republiky jej stabilnou súčasťou, je práve záväzok a rešpektovanie medzinárodného systému ochrany ľudských práv. Do neho si nedovolil zasiahnuť ani Vladimír Mečiar. A hoci počas jeho vlády dochádzalo k mnohým porušeniam ľudských práv, naďalej bolo Slovensko svojimi medzinárodnými ľudskoprávnymi záväzkami viazané. V skutočnosti je práve aj ochrana ľudských práv súčasťou našej národnej identity, tak ako to naša ústava od počiatku vzniku Slovenska zakotvuje. Vo svojom pôvodnom znení ústava zakotvila, že medzinárodné zmluvy o ľudských právach a základných slobodách, ktoré Slovenská republika ratifikovala, boli vyhlásené spôsobom ustanoveným zákonom, majú prednosť pred jej zákonmi, ak zabezpečujú väčší rozsah základných práv a slobod. Dokonca to bolo ustanovenie, ktoré výslovne hovorilo o tom, že ten väčší rozsah základných práv a slobod, ktoré nám garantujú medzinárodné zmluvy, sú tým našim záväzkom, ktorý má prednosť. Tento návrh novely ústavy je s týmto absolútne v príkrom rozpore. Keď chce naopak obmedziť rozsah základných práv a slobod, ktoré garantujú medzinárodné zmluvy, ktorými je Slovenská republika viazaná. A prostredníctvom vágne definovaného ustanovenia s neuzavretým príkladným výpočtom otázok, slovami predovšetkým a najmä, naplno otvorí dvere nerešpektovaniu základných práv a slobod, ktoré vychádzajú z tohto medzinárodného systému ochrany ľudských práv. To nehovorím len ja. Proti tejto novele ústavy sa ozvalo množstvo odborných hlasov. Medzi nimi aj Výbor Slovenskej spoločnosti pre medzinárodné právo pri SAV, ktorý združuje právnikov a právničky špecializujúce sa na medzinárodné právo. Konkrétne konštatujú, keď ste si to nečítali, tak vám to prečítam. Poukazujeme na skutočnosť, že predložená novela predstavuje závažné riziko pre fungovanie právneho systému Slovenskej republiky, obmedzenie ústavného zakotvenia prednosti medzinárodného práva a práva EÚ by vytvorilo aplikačný chaos v súdnej praxi a výrazne znížilo právnu istotu na Slovensku. To by malo priamy negatívny vplyv na občanov Slovenskej republiky. Súdy by sa ocitli v neistote pri rozhodovaní o kolízii medzi vnútroštátnym právom a medzinárodnými záväzkami, čo by viedlo k nejednotnej aplikácii práva a narušeniu princípu právnej predvídateľnosti. Návrh novely ústavy podkopáva integritu medzinárodného práva ako základného právneho rámca medzinárodného spoločenstva a mierového súžitia národov.
Výbor odporúča neprijať relevantnú časť predloženej novely ústavy vzťahujúce sa k obmedzeniu prednosti medzinárodného práva a práva Európskej únie a zachovať súčasné ústavné zakotvenie, ktoré zabezpečuje právnu istotu a rešpektovanie medzinárodných záväzkov Slovenskej republiky. To sú odborné hlasy ľudí, ktorí sa špecificky venujú medzinárodnému právu. Tí vám tu niečo odkazujú. Odborné stanovisko k návrhu novely ústavy vydali aj renomovaní právnici a právničky, medzi ktorými je napríklad bývalý sudca Súdneho dvora EÚ a Ústavného súdu Daniel Šváby, Lajos Mesároš, bývalý sudca Ústavného súdu, Ladislav Oroš, bývalý emeritný sudca Ústavného súdu, Jan Luby, bývalý sudca Ústavného súdu a obidve bývalé ochrankyne práv, Jana Dubovcová aj pani profesorka Patakijová. Konštatujú. Odborníci a odborníčky sa zhodli, že novela by v prípade schválenia predstavovala bezprecedentný zásah do fungovania právneho poriadku Slovenskej republiky, keďže je nekompatibilná so záväzkami vyplývajúcimi z práva Európskej únie a medzinárodného práva. Prijatie novely by otvorilo možnosť svojvoľného nedodržiavania týchto záväzkov, čo by pre Slovensko malo odstredivý účinok vo vzťahu k členstvu v Európskej únii a Rade Európy. Išlo by aj o licenciu vytvárať živnú pôdu pre vzdiaľovanie sa od hodnôt Európskej únie a Rady Európy. Ďalej hovoria, že žiadny z členských štátov Európskej únie, vrátane Nemecka, Maďarska, Poľska či Českej republiky, nemá vo svojej ústave rovnaké ani obdobné ustanovenie, aké zamýšľajú do slovenskej ústavy zakotviť predkladatelia novely. Ak by Slovenská republika mala novelou navrhované znenie v minulosti, nemohla by sa vôbec stať členským štátom Európskej únie, lebo by si vyhradila možnosť nedodržiavať existenčné hodnoty Európskej únie zakotvené v článku 2 Zmluvy o Európskej únie. Čiže vy chcete presadiť niečo, čo by v čase, keď sme pristupovali k Európskej únii, nám znemožnilo vôbec vstup do Európskej únie. Ďalej hovoria, obdobne by mala problém stať sa zmluvnou stranou dohovoru o ochrane ľudských práv a základných slobôd, pretože navrhované znenie ústavy odporuje spoločnému poňatiu a kolektívnemu zaručeniu dodržiavania ľudských práv a základných slobôd, na ktorom sa demokratické štáty v Európe uzniesli pred takmer 75 rokmi a na ktorom sa Slovenská republika ako zvrchovaný demokratický a právny štát zúčastňuje už viac ako 3 desaťročia. Podrývate niečo, čo je našou súčasťou už viac ako 3 desaťročia. Obdobný koncept do svojho ústavného poriadku zaviedlo Rusko v roku 2015. Ruská novela ústavy umožnila Ruskej federácii odmietnúť vykonať rozhodnutia medzinárodných súdov, ak podľa rozhodnutia ústavného súdu na návrh exekutívy nie sú v súlade s ich ústavou. Európska komisia pre demokraciu prostredníctvom práva, poradný orgán Rady Európy, túto novelu označila za nekompatibilnú s medzinárodnými záväzkami Ruskej federácie. Vymedzenie sa voči svojim medzinárodným záväzkom následne viedlo k postupnému odchodu Ruskej federácie z Rady Európy završenému v roku 2022. To je to, kam smerujete? Chcete opustiť aj Radu Európy? To je to, čo si želáte, kolegovia a kolegyne? Aby sme nasledovali Rusko na tejto ceste? Renomovaní právnici a právničky, vrátane bývalých ústavných sudcov a verejných ochrankyň práv ďalej vo svojom stanovisku uvádzajú. Bez ohľadu na úmysel predkladateľa by prijatím novely vzniklo priame riziko ohrozenia samotného demokratického zriadenia na Slovensku. Uvedená vágnosť a neurčitosť novely by vytvorila licenciu pre porušovanie ľudských práv pre akúkoľvek vládnu moc, súčasnú či budúcu na Slovensku. Takúto moc chcete dať do rúk Robertovi Ficovi, kolegovia, kolegyne z opozície? Či nebodaj predstaviteľom krajne pravicových strán, ktoré sa tlačia do parlamentu a k moci? To vážne? To je mimoriadne nebezpečné. Stanovisko všetkým poslancom a poslankyňam poslal aj verejný ochranca práv Robert Dobrovodský. Všetci ste to dostali do svojej mailovej schránky, ktorý vám pripomenul, že ľudské práva a ich dosiahnutý štandard žiaľ nie sú na európskom kontinente ani tak výsledkom legislatívnej činnosti národných parlamentov, ale v podstatnej miere medzinárodných organizácií, ktoré reflektovali utrpenia miliónov jednotlivcov v zaobchádzaní s nimi zo strany suverénnych štátov počas druhej svetovej vojny a v stredoeurópskom kontexte aj zo strany nasledujúcej komunistickej diktatúry. Tieto mechanizmy ochrany jednotlivcov pred štátom sú jedným zo základných výsledkov druhej svetovej vojny, ktorej 80. výročie ukončenia sme si nedávno slávnostne pripomenuli. Preto verím, že zákonodárny zbor zváži prípadnú reformuláciu alebo vypustenie textu. Máte aj slova verejného ochrancu práv. Svoje stanovisko vydal aj komisár Rady Európy pre ľudské práva, ktorý rovnako ako aj v prípade zákona proti mimovládnym organizáciám upozorňuje na nesúlad tejto novely s medzinárodnými ľudskoprávnymi štandardmi. Samotné ministerstvo spravodlivosti, a minister spravodlivosti to dnes v podstate aj na výbore, aj tuto v rozpráve, uviedol, že v podstate Slovensko nebude musieť potom rešpektovať svoje medzinárodné ľudskoprávne záväzky skrz nerešpektovanie judikatúry Európskeho súdu pre ľudské práva, napríklad tie, ktoré sa vám nepáčia a ktoré označujete za súdny aktivizmus. Návrh Roberta Fica na zmenu ústavy je len ďalším krokom, ktorý nás chce vytrhnúť z demokratickej Európy a opäť viac priblížiť k Rusku. Ani Putin by tú novelu nenapísal lepšie. Neexistuje žiadna krajina v Európskej únii, ktorá by čokoľvek podobné mala v ústave. Je to naozaj ďalší krok smerom von z EÚ. Všetky autority, o ktoré sme sa opierali v našom spoločnom opozičnom zápase proti útoku vlády Roberta Fica voči mimovládnym organizáciám, dnes odkazujú, že táto novela je útokom na ľudské práva a vyzývajú poslancov a poslankyne, aby za ňu nehlasovali. To je hlavne odkaz do opozičných radov.
Sú to tie isté autority, o ktoré sme sa spoločne opierali. Rad za radom vyjadrili svoje obavy, poukázali na škodlivosť tejto novely a jej nedemokratický charakter. Veľa sa pri tejto novele ústavy hovorí, že ide o hodnotovú vec. V skutočnosti sú však hodnoty vyjadrené práve v ochrane ľudských práv. Hodnoty rovnosti, rešpektu, dôstojnosti, hodnoty ľudskosti. Táto novela je s nimi v príkrom rozpore. Možno nie je zle si pripomenúť, kto je autorom údajne hodnotového návrhu novely. Robert Fico sa preslavil napríklad týmito výrokmi na adresu novinárov. Špinavé proti slovenskej prostitútky, Šorošová skorumpovaná banda prasiat, idiot z Nového času, idiot z Osme, idiot, obyčajné hlúpe hyeny, krvilační bastardi, alebo sa takto vyjadroval o iných verejných predstaviteľoch. Keby som pána Jurisa ešte raz chytil, tak ho zaškrtím vlastnými rukami. Alebo na margo pani prezidentky. Ako taký potkán sa postavila 24 hodín pred referendum a prečítala niečo, čo jej napísali na americkej ambasáde. To sú, prosím pekne, kolegovia, kolegyne, aké hodnoty, ktoré týmto reprezentuje premiér Robert Fico. Autor hodnotového návrhu novely ústavy. Aké sú to hodnoty, pani kolegyňa? A keby som chcela byť osobná, mohla by som čo to povedať aj o hodnotovom svete, ktorý vyznáva v súkromnom živote. Ja ako progresívna politička a príslušnička LGBT menšiny vediem 100-krát konzervatívnejší život ako pán premiér, ktorý nás chce touto novelou ústavy vytiahnuť z demokratického sveta. A teraz ešte pár osobných slov. Táto novela sa ma osobne dotýka. Osobne sa dotýka mojej rodiny, ubližujúcim spôsobom. Vašej rodiny sa nedotýka, pán Lešo, pán Šuca. Vašej rodiny sa nedotýka. Mojej rodiny sa dotýka. Tým najkrutejším spôsobom, lebo ju chce poprieť. V piatok tu kolega Šmilňák, škoda, že tu nie je, otvoril diskusiu o šikane detí. Tak si k tomu povedzme niečo. Deti, ktoré patria do LGBT menšiny alebo ktoré majú LGBT rodičov. Myslíte si, že týmto deťom pomôžete tým, že predsudky voči ním zakotvíte priamo do ústavy? Týmto im skutočne len a len ublížite. Posilníte homofóbne a transfóbne postoje spoločnosti a vytvoríte ďalší priestor na šikanu týchto detí. Šikanu detí, ktoré nezapadajú do vašej predstavy, národnej identity. Myslíte si, že tým, že do ústavy zadefinujete, že napríklad moja rodina neexistuje, pomôžete k tomu, aby moja dcéra nebola šikanovaná za to, že má dve mamy? To si skutočne myslíte, pani kolegyňa? Viete, že to tak nie je. Viete to. Rodiny na Slovensku sú rôzne. Niektoré majú jedného rodiča, niektoré majú otca a mamu, niektoré majú dve mamy, ako tá moja dcéra. A tým, že poviete, že len jedna z týchto rodín je tou, ktorú schvaľujete, ublížite všetkým deťom, ktoré do toho vzorca nezapadajú. Nedávno sme tu mali samovraždu 13-ročného Maťka, mladého geja. A nie je to žiaľ nič prekvapivé. Všetky odborné dáta hovoria, že čím je spoločnosť rešpektujúcejšia, tým lepšia je kvalita života a duševné zdravie ľudí z menšín. A naopak, čím je napríklad homofóbnejšia, tým horšie to má dopady na dôstojný a plnohodnotný život LGBT ľudí. A som si istá, že týmto celú túto situáciu len zhoršíte. Žiaľ. Viete si predstaviť vychovávať dieťa v krajine, ktorá popiera jeho rodinu, pani kolegyňa? Viete si to predstaviť? Neviete. Aspoň to poviete na rovinu. Ja to svojej dcére Sáre ani ďalším deťom, ak ich budem mať, samozrejme nespravím. To najlepšie pre moju dcéru je mojou absolútnou prioritou. Absolútnou. A vy sa chystáte znemožniť, aby tým najlepším pre moju dcéru mohol byť aj život na Slovensku. To spravíte touto novelou ústavy. Rovnako sa chystáte zničiť pre všetky ďalšie tisíce detí, ktoré majú LGBT rodičov, ale aj pre všetkých rodičov transrodových detí. Ani keď zakážete tranzíciu, tieto deti neprestanú existovať. Zničíte však ich šancu, aby mohli viesť svoj život v súlade so svojou rodovou identitou na Slovensku. Zákaz tranzície je v príkrom rozpore so základnými právami a slobodami, ktoré tvoria aj základ našich ľudskoprávnych záväzkov. A tie sa chystáte samozrejme nabúrať a nerešpektovať, ale ubližujete tým konkrétnym ľuďom. Konkrétnym ľuďom. Ľuďom, ktorých životy vás nijako neohrozujú. Nijako neobmedzujú. O ktorých vlastne ani neviete, že často žijú medzi vami. Ani neviete. Proste žijú medzi vami a neviete o nich. A to najhoršie na tom je, že útočíte na ich dôstojnosť.
O tom veľa rozprávajú kolegovia z KDH, že teda pre nich je dôležitá dôstojnosť. Toto je útok na dôstojnosť človeka. Zákaz tranzície pre transrodových ľudí zničujúci. To je podľa mňa to najsprávnejšie slovo. Je to zničujúce. Odkedy je na stole ten pozmeňujúci návrh, ktorého cieľom je zakázať tranzície, písali mi viacerí vystrašení transrodoví ľudia. Vystrašení. Ľudia, ktorí sa boja. Toto spôsobujete ľuďom. Existenciálny strach. Strach o vlastné bytie. Úplný základ ich existencie. Rodina. O tej ste tu kolegovia rozprávali v piatok. Počúvala som. Viacerí kolegovia z KDH. Hovorili ste, aká je pre vás dôležitá, ako vám na rodine záleží. Aj mne na tej mojej záleží. Najviac, ako sa len dá. To, že vyzerá trochu inak ako tá vaša, neznamená, že je horšia. Moja a vaša rodina, napríklad pán poslanec Horecký, žijú navonok úplne rovnaké životy. Moju Sáru tu môžete niekedy stretnúť aj v parlamente. Minulý týždeň si tu dávala high five s pánom Mikloškom. Keby ste nevedeli, že je to moja dcera, netušili by ste, že má dve mamy. Proste by ste to nevedeli. Pretože to na deťoch nevidíte. Na ihrisku vyzerajú všetky deti rovnako. Či majú mamu a otca, jedného rodiča alebo dve mamy. Vyzerajú rovnako. A ja sa vás pýtam, ktoré rodiny sa budú mať lepšie, ak príjmete túto novelu ústavy? Ktoré? Pán poslanec Horecký. Ktoré rodiny sa budú mať lepšie? Lebo tú odpoveď poznáte. Žiadne. Ale jedno isté, niektoré rodiny sa budú mať horšie. Táto novela ústavy bola robená so zlým úmyslom a taký je žiaľ aj jej obsah. Ubližujúci. Ako vaša kolegyňa, ako milujúca mama, vás prosím, nepodporujte tento ubližujúci zákon. Na záver už len to najpodstatnejšie. Zmenou článku 7 našej ústavy otvorí Robert Fico a každý, kto za túto novelu zahlasuje, dvere do sveta, ktorého kontúry si nevieme ani len predstaviť. Bez záruk, ktoré nám dáva medzinárodná ochrana ľudských práv, je možné absolútne všetko. Tak tomu bolo veľakrát v histórii. Predtým, než sme sa stali súčasťou tohto systému, súčasťou systému medzinárodnej ochrany ľudských práv. Tie bolestné obdobia bez ľudskoprávnych garancií priniesli mnohé zničené životy. Mnohých mŕtvych ľudí a mnohé plačúce oči. Ľudské práva sú ako ochranný múr pred bezbrehým zlom. Táto novela z toho múru vyberá dôležité základné tehly, ktoré zabezpečujú jeho odolnosť. Potom mu stačí len, aby prišiel niekto, kto do neho kopne. A zlo bude mať voľnú cestu. A potom bude neskoro ľutovať. Zastavme to, kým sa dá. Ďakujem.